47 prudkých zákrut, strmé stúpanie do výšky takmer 2800 metrov nad morom a zradné bralá pod cestou. Koho tieto slová zaujali, určite by nemal vynechať horský priechod Passo dello Stelvio v talianskych Alpách. Každoročne sa na ňom schádzajú milovníci prírody, adrenalínu, ale aj motoriek. Očarujúca alpská príroda, sem chodia nielen fotografii, ale aj vodiči aut a motoriek. Dôvod? Vyskúšajú si tu výdrž svojich motorov a preveria svoje vodičské schopnosti. Je tu 47 zátačiek, ostrých racákov. Toto je pre motorkára životný sen. Úzke a strmé cesty, tu sa stretávajú autobusy, dlhé obytné karavany, ale aj motorkári a cyklisti. Trvalo nám to šliapať sem až na vrchol, asi 4,5 hodiny. Je to drina, ale stálo to za to. Je to zážitok vyštverať sa sem. Výjsť bola drina, ale keď sa pozriem dolu tým kopcom, neviem, či to nebude ešte väčšia. Toto je skrátka cesta snov. Nenájdete tu takmer žiadne výtlky a vodiči tu nemusia kľučkovať. No dostať sa do nadmorskej výšky 2800 metrov dá zabrať najmä motorom. Ten riedky vzduch cítiť aj na motoroch, ktoré už nemajú taký ťah do toho kopca, lebo je tu nedostatok kyslíka. No keď už sa na vrchol Stelvia dostanete akýmkoľvek spôsobom, romantika tu nemá konca kraja. Za obed tu zaplatíte približne 15 eur a za dvojposteľovú izbu asi 100. Kto však bude hľadať v miestnych hoteloch luxus, ostane sklamaný. Takmer všetky hotely na úpätí kopca majú typický taliansky svojrázny štýl. Je tu veľká zima, treba sa poriadne obliecť. Je tu aj sneh, fúka tu silný vietor studený, ale je tu veľmi krásne. Marian Ujházia, Danica Kleinová, televízia Markíza.